Dobrý deň, vítajte pri sledovaní relácie Slovník investora. Dnes sa budeme rozprávať o tom, čo sú to investičné nástroje a ako sa medzi sebou líšia. Viac si povieme s Renátou Domčekovou z Proxenta Broker. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak najprv na úvod relácie si zadefinujme, čo to vlastne tie investičné nástroje sú. O investovaní hovoríme vtedy, keď si za voľné finančné prostriedky zakúpime niečo, na čo chceme zarobiť. A práve tento predmet tej kúpy je vlastne ten investičný nástroj a môže ním byť vlastne čokoľvek, čo nám prinesie alebo potenciálne môže priniesť výnos. A tieto jednotlivé investičné nástroje sa medzi sebou veľmi líšia v mnohých ohľadoch. V čom sú rozdiely a podľa čoho si ich tí investori vyberajú? V prvom rade asi vo výnose, to každého najviac zaujíma. Čiže líšia sa v tom, aký je ten výnos vysoký, či je fixne stanovený alebo iba odhadovaný, či sa vypláca priebežne alebo iba jednorazovo a v neposlednom rade, ako sa tento výnos zdaňuje. No a práve ten výnos je pre investorov jedným z takých najdôležitejších parametrov, podľa ktorého si oni vyberajú vôbec investície. Predpokladám ale, tak ako sme konzervatívni Slováci, že hľadíme aj na bezpečnosť. Áno, máte pravdu. Druhým najsledovanejším parametrom medzi investormi je miera rizika. A práve aj táto miera rizika spolu s výnosom súvisia s tretím dôležitým parametrom, a ním je likvidita. Čiže naša schopnosť premeniť tú investíciu naspäť na peniaze. No a medzi rizikom, výnosom a likviditou existuje vzájomná závislosť. To je vlastne ten investičný trojuholník, o ktorom sme teda rozprávali aj v rámci slovníka investora. Áno, tá poučka o investičnom trojuholníku nám hovorí, že práve tieto tri parametre, riziko, výnos a likvidita, by mali byť najdôležitejšie pri našom rozhodovaní, do čoho zainvestujeme. A hovorí nám aj o tom, že nikdy nemôžeme mať všetky tieto tri ukazovatele v nejakej investícii naraz. Čiže musíme si vybrať. Takže ak chceme mať investíciu napríklad čo najvýnosnejšiu a chceme čo najviac na tej strane výnosu, tak potom musíme urobiť ústupok na strane likvidity alebo rizika. V čom sa ešte tie investičné nástroje od seba líšia? Môže to byť napríklad v nákladoch alebo v poplatkoch. Napríklad v poplatkoch, ktoré platíme za správu alebo za úschovu investície. Čiže keď máme napríklad investíciu do nejakej nehnuteľnosti, ktorú prenajímame, tak musíme rátať s tým, že budeme mať nejaké výdavky spojené so správou tej investície. Pokiaľ máme zainvestované napríklad do nejakého umeleckého predmetu alebo do drahého kovu, tak tam zase budeme musieť platiť za úschovu. A ak sme zainvestovali napríklad do listiny akcií alebo nejakých iných listinných cenných papierov, tak tam budeme platiť aj za úschovu, aj za správu. Tu sa ale ten zoznam asi poplatkov nekončí, za čo ešte teda platíme? Také bežné je, že sa platí ešte za sprostredkovanie nákupu alebo predaja a platí sa aj za poradenstvo. Čiže ak sme na realitnom trhu a budeme kupovať a investovať do nejakej nehnuteľnosti, tak väčšinou platíme nejakej realitnej spoločnosti. Pokiaľ sme na kapitálovom trhu, investujeme do cenných papierov, tak platíme obchodníkovi s cennými papiermi alebo správcovskej spoločnosti alebo finančnému agentovi. Ten finančný nástroj, alebo tie finančné nástroje si vyberáme aj podľa teda výšky investície. Čo teda u každého nástroja teda býva iné? Tu je to veľmi rozdielne, pretože samozrejme, že je veľký rozdiel, či si chceme kúpiť investičný byt, alebo či si chceme nakúpiť napríklad fondy ETF, do ktorých, ako vieme investovať rádovo aj v desiatkách eur. Takže tá výška investície je rozhodujúci parameter a je dôležitá aj s ohľadom na budovanie portfólia, ktoré má byť diverzifikované, pretože keď máme menej peňazí, tak musíme vlastne vyhľadávať také investície, ktoré majú nižšie vstupné investície alebo výška tej investície je požadovaná nižšia, aby sme ich mohli mať viac a rozložiť to riziko. Keď sa pozrieme na tie portfólia jednotlivých investorov, tak ktoré najčastejšie investičné nástroje tam nájdeme? Videli by sme, že najviac ľudia nakupujú cenné papiere, nehnuteľnosti, to je na Slovensku také typické, ale už čoraz viacej sa investuje aj do ďalších, také najrozšírenejšie sú komodity,
drahé kovy, drahé kamene, niekedy aj umelecké diela, drahé vína. No a takým fenoménom posledných rokov sú kryptomeny. V tejto chvíli vám ďakujem za rozhovor. Pekný deň. Mojím hosťom bola Renáta Domčeková z Proxenta Broker.